Poprosím vás teda, otvoríme si list Galackým 1. kapitolu a tam by sme si to po takých častiach čítali a poprosím niekoho, aby prečítal najskôr len prvých 5 veršov. Preberieme si ich a potom budeme pokračovať ďalej. List Galatianom. Čítam z ekumenického prekladu. Pavol, apoštol, povolaný a poverený nie ľuďmi ani človekom, ale Ježišom Kristom a Bohom Otcom, ktorý ho vzkriesil z mŕtvych. A všetci bratia, čo sú so mnou, cirkvám v Galácii. Milosť vám a pokoj od Boha, nášho Otca a od Pána Ježiša Krista, ktorý seba samého vydal za naše hriechy, aby nás vytrhol z terajšieho zlého veku podľa vôle Boha, nášho Otca. Jemu sláva na veky vekov. Amen. Amen. Ďakujem. Takže toto bol úvod, ktorým sa apoštol Pavel určitým spôsobom predstavuje. A Pavol v úvode vysvetľuje, že je do apoštolskej služby, do tejto apoštolskej úlohy povolaný samotným Ježišom a jeho otcom a nie človekom. Teda nie nejakými ľuďmi, apoštolmi, alebo niekto, kto ho pozval, alebo skladal na ňo ruky a poveril ho touto úlohou. Pavol hovorí, nie, žiadny človek sa na tom nepodielal, aby som ja bol Ježišov apoštol. Pavol vníma, že je to dôležité vysvetliť, pretože vieme, že on nebol medzi 12 učeníkmi. Tých 12 učeníkov, tá spoločnosť vtedy bola ochotná samozrejme prijať ako apoštolov, lebo fyzicky chodili s Ježišom Kristom. No ale Pavol takto nechodil s Ježišom Kristom. Hej. Takže Pavol si to pokladá za potrebu vysvetliť a ešte to bude vysvetľovať aj ďalej. Pavel vníma, teda táto Pavlova skúsenosť je zároveň aj zjavením toho, že dar apoštolstva môže dostať aj iný človek, hoci ktorý človek, ktorý prijal Ježiša Krista, aj keď s ním nemal takú osobnú skúsenosť ako tí 12. Čiže dar apoštolstva môže dostať hoci ktorý človek. Pavol aj v iných svojich listoch spomína dar apoštolstva. Napríklad, ja neviem, v Rímanom 12. alebo 1. Korinťanom tiež 12. kapitole, alebo Efežanom 4. kapitole, tam apoštol Pavol vymenováva duchovné dary. A vždy tam spomína aj apoštolstvo. Čiže ľudia tej doby určite mali aj apoštolský dar. Čiže nemali to len tí 12, ale len Pavol, alebo Pavol ešte, ale tento dar mohol mať hocikdo z Kristových nasledovníkov. A v ďalších častiach tejto kapitoly bude Pavol vysvetľovať, ako sa k tomuto daru apoštolstva dostal. Na úvod chcel len zdôrazniť, že nie je samozvaný apoštol, že sa sám nevyhlásil za apoštola a ani nikto z ľudí ho do tohto úradu nepostavil, ale ľudia, ako apoštoli v 2. kapitole, potom na budúce to budeme študovať, apoštoli potvrdili tento apoštolský dar apoštola Pavla. To budeme v 2. kapitole Galatianom čítať. No a súčasťou tohto úvodu, týchto 5 prvých veršov, tohto listu, je aj také predstavenie sa Pavla a jeho viery v Ježiša Krista.
On sa tam predstavuje, že on verí v Ježiša Krista, ktorý za nás zomrel, ktorý zomrel za naše hriechy. Čo je podstata evanjelia? Evanjelia, ktoré sa v Galatskom zbore stal takým nejakým problémom. Hej, pretože ďalej budeme čítať, že prijali nejaké iné evanjelium. Hej. Takže apoštol Pavel hneď v úvode hovorí, ja verím v Ježiša Krista, ktorý zomrel za nás, za naše hriechy. Aby bolo všetkým jasné, že čomu verím. Verím tomu základu, tomu najzákladnejšiemu základu, tomu tej podstate evanjelia, zvýrazňuje to, lebo v ďalších veršoch bude hovoriť o tom, že to nejakým spôsobom pokrivili toto evanjelium. Pavol Krista vyzdvihuje ako toho, ktorý nás má vytrhnúť z terajšieho zlého veku. Aj toto je v tom úvode. Čo tam Pavol myslí, že Kristus a to, že za nás zomrel a celé to spasiteľské dielo Ježiša Krista nás má vytrhnúť z terajšieho zlého veku. Čo si myslíte, čo to znamená? Takého terajšieho zlého veku. Čo sa tým myslí? Ten terajší zlý vek. Môže to byť vlastne táto naša zem, v ktorej žijeme po páde do hriechu, keď žijeme vlastne vo vzbure voči Pánu Bohu. Áno, presne, ďakujem. Čiže nejde tam o nejaký konkrétny problém, lebo tých problémov, ktoré by bolo treba riešiť na tomto svete, už len od Ježiša Krista podnes sú milióny a milióny. Takže Kristus neprišiel riešiť nejaký konkrétny problém, jeden z milióna, ale Ježiš Kristus svojou obeťou prišiel vyriešiť principiálne problém celého padlého ľudstva do hriechu, ktorý stratil večný život. A ktorý teda je smrteľný a zomrel preto, aby nám život vrátil. Čiže toto je ten terajší zlý vek na tomto svete. Je to zlý vek, lebo je tu hriech, je tu smrť. Z tohto nás prišiel, z tohto zlého veku Kristus vyslobodiť. A teraz opäť poprosím niekoho prečítať 6. až 10. verš. Iného evanjelia nie. Čudujem sa, že od toho, ktorý vás povolal Kristovou milosťou, tak rýchlo prebiehate k inému evanjeliu. Iného evanjelia však nie. To iba niektorí vás znepokojujú a chcú prekrútiť Kristovo evanjelium. Ale keby sme my, alebo aj anjel z neba zvestovali iné evanjelium namiesto toho, ktoré sme vám zvestovali, nech je prekliatý. Ako sme už povedali, aj teraz opakujem. Ak vám niekto zvestoval iné evanjelium namiesto toho, ktoré ste prijali, nech je prekliatý. Ide mi azda teraz o priazeň ľudí alebo Boha? Alebo sa usilujem zapáčiť ľuďom? Keby som sa ešte chcel páčiť ľuďom, nebol by som Kristovým služobníkom. No, ďakujem za prečítanie. Takže dostávame sa v úvode do tej problematiky, ktorú budeme riešiť. Uvidíte, že aj v 2. aj 3. kapitole práve túto problematiku toho nejakého iného evanjelia budeme riešiť. Preto apoštol Pavel hneď v úvode hovorí, že čomu on verí, aby bolo jasné každému, že on verí v Ježiša Krista, ktorý za nás zomrel, za naše hriechy. Teda stal sa našim záchrancom z tohto zlého sveta, veku nás zachráni. A nikto iný.
A zrejme tam boli nejaké prvky, ktoré toto narúšali. Preto apoštol Pavel bude veľmi zdôrazňovať tú jedinečnosť Kristovho spasiteľského diela a nedovolí, aby niekto zatienil Krista a tú jeho službu, že popri ňom ešte niekto, ešte tiež je dôležitý pre naše spasenie. Tak toto bude sa snažiť Pavol v tomto liste Galackým, tak ako to vysvetľoval v liste Rímskym, bude sa snažiť vysvetliť, že to nie je pravda. A preto Pavol hovorí, čuduje sa, že tak rýchlo sa miestni kresťania odvrátili od Kristovho evanjelia a prijali nejaké iné evanjelium. Evanjelium je teda tá dobrá správa o tom, aký je Boh, aký má Boh charakter a vďaka jeho láskavému a milujúcemu a spravodlivému charakteru Boh sa prirodzene podujal nás zachrániť. Je to dobrá zvesť o našej záchrane. Ale niektorí, tam Pavel hovorí, že niektorí ho medzi nimi, to je v tom galátskom zbore, niektorí ho prekrúcajú to evanjelium. Není tu teraz konkrétne napísané, že čo učili, ale nejakým spôsobom tam museli pridávať prvky, ktoré Krista dávali buď na vedľajšiu koľaj. A preto apoštol Pavol tak tvrdo hovorí, že keby sme my dnes vám zvestovali iné evanjelium ako to, čo sme vám predtým zvestovali, nech sme aj my prekliatí. Keby sme vám teraz, keď sme teraz druhýkrát prišli medzi vás, keby sme vám teraz zvestovali iné ako to, čo sme prvýkrát zvestovali, tak nech sme aj my prekliatí. A potom ide ešte ďalej, keby vám aj anjel z neba prišiel a zvestoval iné evanjelium ako to, čo ste počuli na začiatku, tak mi to je jedno, či je to anjel z neba, nech je aj ho prekliatý. Pretože Pavol si bol tak istý tým evanjelium, ktoré je tak jasné, že tam nie je čo nepochopiť. No a dvakrát to opakuje, že nech je prekliatý, čiže tým chce zdôrazniť tú silu toho, čo chce zdôrazniť, že proste Krista nie je možné zatieniť nejakými inými učeniami, dať ho troška na vedľajšiu koľaj. On je jedinečný spasiteľ. Tam nemôžete jeho miesto zastúpiť vy, ľudia, ani anjeli, ani svätí, ani ďalší, tak ako je to v niektorých učeniach iných cirkví. A v 10. verši Pavol naznačuje aj dôvod, prečo došlo k týmto zmenám, k týmto myšlienkam takého iného evanjelia. Jednoducho on tam hovorí, lebo tam obhajuje tú myšlienku, keby som sa ja chcel ukázať. No asi sa niekto tam chcel ukázať svoju múdrosť, svoju dôležitosť, svoju možno autoritu a takýmto spôsobom sa zapáčiť ľuďom. Už ste sa, bratia a sestry, s tým stretli? Možno ste sa aj vy s tým stretli, že to nebolo len taký fenomén v dobe apoštola Pavla. Počuli ste už aj vy o učiteľoch, ktorí povedali, že poznali nové svetlo od Boha a začali zvestovať také čudné dôrazy, zvláštne pospájané súvislosti medzi biblickými myšlienkami a pravdami a textami, ktorými chceli ohúriť svojich poslucháčov, byť zaujímaví, zaujať, stať sa centrom pozornosti. A poprípade ešte chceli zdôrazniť, že tá pravda, ktorú vám teraz sme pochopili a ktorú vám teraz zvestujeme, je úplne životne dôležitá. Na tom stojí váš večný život. Už ste sa niekedy s takým stretli niečím, že niekto aj v Božej cirkvi takto vystupoval?
Možno nie všetci, niektorí ste tu krátko, ale verím, že niektorí ste sa s tým stretli. Hej. Zorka sa hlasí a potom Maruška. Tak u nás v poslednej dobe, niekoľko mesiacov, sa dosť intenzívne v rámci sobotnej školy prezentuje ten 12-krokový program a tam hlavne to, že máme ako chápať, že vyššia moc je tá, ktorá nám pomôže zbaviť sa nejakých závislostí, ale ako mňa poburuje, že pod pojmom vyššia moc má každý predstaviť, čo on myslí, akého Pána Boha on verí. Takže celé sa mi to zdá, že Pán Boh je tu na vedľajšej kolaji. Mm-hmm. A ten program, ako má byť ten podľa tých krokov, že ten dotyčný potom sa môže akoby oslobodiť od tých závislostí. Áno, áno. Verím, že ste o tom programe počuli. Asi je nemožné nepočuť o tom, či nepočuli. Maruška, ty povedz, Maruška, čo ty si chcela povedať. Ale ďakujem Zorke, áno. Ja k tomu potom niečo poviem. Zorka, Maruška, môžeš? Ja si spomínam na to, keď som prichádzala k Bohu a každý učil niečím, tak pre mňa bolo veľmi nebezpečné alebo ťažko prežité to, že som nehovorila jazykmi. Odvolávali sa všetci, písané je, proste on hovoril jazykmi a ten, kto nehovorí s jazykmi, nie je od Boha. No a trvalo mi to chvíľu, kým som pochopila, kde je pravda, a aký to má dôraz alebo vplyv na ľudí, ktorí takéto s prepáčením, nie sú to somariny, ale nezmyselnosti uprednostňujú pred Bohom. Mm-hmm. To všetko. No, ďakujem. Samozrejme, že môžeme v priebehu času niečomu veriť. Hej, Maruška najskôr nepoznala adventistov, ale najskôr poznala iné kresťanské spoločenstvo, kde toto riešila. Ale napríklad Zorka, ona hovorí o tom, čo sa treba deje v našej cirkvi teraz. Hej? A ten princíp, ktorý aj ja chcem zdôrazňovať, a aj v tejto epištole, aj v celej Biblii je zdôrazňovaný, je, že nič nám nemôže nahradiť Krista a ani byť nejakou barličkou Krista, hej, alebo niečo, ani žiaden program. Ja nie som proti 12-krokovému programu. Ja som proti každému programu, ktorý Krista dáva tak troška nabok. A my, ľudia, sa začíname spoliehať, že ten program mi pomôže. Ja nehovorím, že nejaké programy nemôžu byť dobré a že môžu byť ako dobrou pomôckou. Kde ten program leží v mojej hodnotovej stupnici? Leží pod Kristom, vedľa Krista, alebo dokonca nad Kristom. Som tak z neho nadšený, že až som sa tak do neho zabral do toho programu, lebo to je konečne to, čo mi pomôže. Ak takto premýšľam, tak je Kristus na vedľajšej kolaji. A potom je jedno, aký to je program. Každý program takto dokázal, hoc aj dobrý, Satan ho dokázal použiť takým spôsobom, že nám nepomôže.
lebo sme Krista nevedome, nemusí to byť vedomé. Asi by som sa nedočkal odpovede od ľudí, že keby som im povedal a nenahrádza ten 12-krokový alebo akýkoľvek iný program Božiu moc, moc Krista v tvojom živote, ktorá ti má pomôcť. Viete, čo mi odpovedia? Nie. Jasné, že nie. Hej. Sú to veriaci ľudia, oni poznajú správnu odpoveď, takže oni nepripustia, že by nad Kristom ešte mali niečo väčšie a tak ďalej. A hovoria správne. Ale mňa zaujíma to, čo sa deje niekde v hĺbke ich mysle, ich srdcia, že či je to tak. Či nie sú tak nadšení z toho programu, ako by mali byť nadšení z Krista. A toto je už potom otázka, ako opravdiví, ako čestní sú tí ľudia a dokážu si klásť aj takéto otázky a odpovedať na ne, že kde ten Kristus je v ich živote. Takže áno, určite ste takýchto ľudí, ako aj Pavol tuto píše, že boli aj vtedy a nejaké iné evanjelium tam tlačili do toho galackého zboru, tak určite aj vy ste sa s niečím takým mohli stretnúť. Pavol tu hovorí, že tí ľudia ako keby sa chceli ukázať. Chceli sa ukázať pred ľuďmi, chceli byť dobrí v očiach ľudí. A Pavol aj sám na to nadväzuje, ako by to vyzeralo, keby som sa ja chcel ukázať pred ľuďmi, ako by som fungoval. Hej? A ja vidím v tom, keď niektorí ľudia takto fungujú v cirkvi a prídu na niečo také svetaborné, ktoré proste len Pán Boh im ukázal a celú cirkev nejakým spôsobom zabudol na ňu, ale dal to im, tak aj sestra Vajtová píše, že takto Duch Boží nepracuje, že on zabudne na celú cirkev a že nejaké špeciálne nové posolstvo dá nejakému jednotlivcovi. Že takto Duch Boží nepracuje. A ešte ak sa to spojí s tým, že ten človek proste začne kritizovať cirkev, ako to, že to neviete a poprípade to neprijímajú od neho, keď to zvestuje, no tak potom sú zlí tí bratia v tom zbore, potom sú zlí všetci ostatní, no a samozrejme najhorší budú vedúci predstavitelia, lebo títo dávno mali chápať a nechápu to, takže vedú cirkev do zlého. No a Vajtová vtedy povie, neverte im, neposlal som ich. Hej, nemajú poverenie odo mňa. Ak títo ľudia začnú vedúcich Božieho diela, hoci sú to tiež len ľudia, určite majú nejaké svoje nedostatky, ale ak začnú ich akoby častovať kritikou a nejakým spôsobom ich dávať dole, ich hodnotu a ich poslanie, tak Vajtová hovorí, neverte im, neposlal som ich. Takto Pán Boh nepracuje skrze svoju cirkev. Čiže je to duchovná pýcha, ktorá môže mať rôzne podoby. Duchovná pýcha sa môže prejavovať aj cez duchovné učenia. Ako sme si povedali, niekto tu na niečo príde v úvodzovkách na nové svetlo a teraz on je ten hrdina, lebo mňa jediného Pán Boh poctil, že mi to dal, tak som asi dobrý, nie? Si som taký duchovný a schopný to prijať. No, toto môže byť veľká podoba duchovnej pýchy. Môže to byť telesnosť, ako to Pavol nazýva. Či žiarlivosť sa prejavuje u neobrátených a neposvetených kresťanov. A ja niečo zdôrazňujem.
Zdôrazňujem Krista, zdôrazňujem spasenie z milosti, ospravedlnenie z viery. Viac, ako som to kedy robil. Ale nie deštruktívne, že ja to zvestujem a tých druhých to nerobia tak ako ja, tak proste tí sú zlí. Ak by som toto začal robiť, tak ma nepočúvajte, Boh ma neposlal, proste nie je to od Ducha Božieho. Ja nechcem nikoho tu zosmiešňovať, dávať dole ani skritizovať. Ja neviem, aké plány má Boh s ktorým človekom a ja do tohto nebudem zasahovať. Ja iba budem zvestovať to, čo mi Boh kladie na srdce, aby som zvestoval a zdôrazňoval. A súd a takéto veci nechám na Boh. Čiže to fungujú neposvetení, telesní a neobrátení ľudia. Pavol teda konštatuje, že keby sa chcel on zapáčiť ľuďom, už by nebol Kristovým služobníkom. On to tam aj hovorí. Ako môže byť niekto Kristovým služobníkom, keď chce byť dobrý len v očiach ľudí. Kristus hlásal také veci, že nebol dobrý v očiach ľudí. Ale neprestal to hlásať, len aby mal popularitu. A nikto nie je Kristovým služobníkom, ak sa chce zapáčiť ľuďom. A teraz vás chcem poprosiť prečítať už do konca od toho 11. verša po 24. Bratia, pripomínam vám, že evanjelium, ktoré som vám hlásal, nepochádza od človeka. Ja som ho totiž neprevzal od človeka. Ani som sa mu neučil od človeka, ale prostredníctvom zjavenia Ježiša Krista. Veď ste počuli, ako som si kedysi počínal v židovstve, že som nadmieru prenasledoval a ničil Božiu cirkev. V židovstve som prevýšil mnohých vrstovníkov zo svojho rodu, lebo som viac horlil za podanie svojich otcov. Keď sa však tomu, ktorý si ma vybral od lona matky a svojou milosťou povolal, zapáčilo zjaviť vo mne svojho syna, aby som o ňom hlásal evanjelium medzi pohanmi, už som sa neradil s telom a krvou. Ani som nešiel do Jeruzalema k apoštolom, čo boli nimi skôr ako ja, ale som odišiel do Arábie a opäť som sa vrátil do Damasku. Potom, po 3 rokoch, som odišiel do Jeruzalema, aby som poznal Kéfasa a zostal som u neho 15 dní. Iného z apoštolov som nevidel, iba Jakuba, Pánovho brata. Boh mi je svedkom, že neklamem, čo vám píšem. Potom som šiel do krajov Sýrie a Cilície. Ale Kristove cirkvi v Júdsku ma osobne nepoznali. Počuli iba, ten, čo nás kedysi prenasledoval, teraz ako dobrú zvesť hlása vieru, ktorú predtým nivočil. A oslavovali za mňa Boha. Áno, ďakujem. Pavol vysvetľuje evanjelium, alebo vysvetľuje, že evanjelium sa nenaučil od človeka. Znova to zdôrazňuje ako na začiatku, ale od Ježiša Krista. Keď ho Kristus, vieme, ako to bolo, keď ho Kristus zastavil ako prenasledovateľia cirkvi na ceste do Damašku, od tej doby Pavol sa už neradil s ľuďmi. Toto bola prvá porada s Ježišom Kristom, aj prvý rozhovor, keď spadol z toho koňa, tam asi niečo pochopil, niečo aj počul od Krista a musel poriadne prehodnotiť veci.
keď bol v tom Damasku, tam vieme, že oslepol, potom prišiel ten jeden kresťan, ktorého Duch Boží Kristus poslal za Pavlom a potom sa za ňo modlil. Pavol znova videl, ale Pavol nešiel, že by vyhľadal apoštolov a teraz im povedal, no dobre, Kristus ma zastavil na ceste, tak mi to vysvetlíte všetko, ako to celé bolo. Čomu mám vlastne teraz veriť? No, nič z toho sa nestalo. Čo sa tu píše? Píše sa tam, Pavol píše, že ja som nešiel do Jeruzalema, aby som sa stretol s apoštolmi a nechal si všetko vysvetliť. Ale dostal poverenie od nebeského Otca, aby hlásal evanjelium pohanom. To hovorí ešte zrejme vtedy, keď dostal od Pána, keď bol ešte v Damasku. A z Damašku potom odišiel nie do Jeruzalema, ale do Arábie. A tam bol 3 roky. Čo tam robil tie 3 roky? No, mal čo robiť. Hej. Pretože ho Kristus zastavil, povedal mu, kto je a že ma prenasleduješ, že vlastne Kristus je ten Mesiáš, ktorého vy, Židia, ste čakali, mali ste ohlasovať jeho príchod, ale ste ho nepoznali. Teraz Pavel toto všetko počul od samotného Krista. Určite mal nejaký rozhovor aj kresťan, ktorého poslal Ježiš za Pavlom v Damasku. No a 3 roky potom, keď odišiel z Damašku, išiel do Arábie a tam bol 3 roky. 3 roky mal možnosť poznávať, študovať Božie slovo, teda Starý zákon, lebo Nový zákon ešte nebol napísaný. Čiže Pavol musel študovať starozákonné texty, starozákonné proroctvá, ale už teda v novom myslení, že Kristus je ten Mesiáš a teraz musel hľadať v tých starozákonných textoch a tých mnohých proroctvách, ktoré Starý zákon o Mesiášovi hovorí, musel nájsť a pochopiť, že to naozaj bol Kristus. Študoval teda o Mesiášovi, o jeho službe, lebo Starý zákon hovorí o tom, ako ten Mesiáš bude slúžiť. Starý zákon hovorí o tom, že on zomrie, že bude obetovaný. Nie, že to bude tak, ako to vysvetľovali farizei, že to bude nejaký veľký kráľ alebo vodca ľudu, ktorých vyslobodí z rímskeho zajatia. A Pavol toto všetko postupne začal chápať. Musel preorať svoju zakorenenú farizejskú zákonnícku teológiu o Mesiášovi a pochopiť ju v tomto novom svetle, ktorú dostal. Nakoniec pochopil Kristovo evanjelium, spasenie človeka, aj starozákonné obrady, ktoré už naplnili svoju úlohu a ďalej sa nemusia vykonávať. Toto všetko Pavol týmto svojim štúdiom pochopil. A pochopil, že dostal aj poslanie byť apoštolom pre pohanov. Tak ako sme hovorili, išiel do tej Arábie, tam bol 3 roky, tam toto pochopil, toto evanjelium, študoval to. Až potom, po tých 3 rokoch, išiel do Jeruzalema a tam sa stretol prvýkrát s nejakým apoštolom a stretol sa s apoštolom Petrom. A tam v tom texte hovorí, že s ním bol 15 dní. Čiže 2 týždne a 1 deň, 15 dní bol s apoštolom, a to 3 roky po svojom obrátení. Ale on sám, samozrejme pod mocou Božieho ducha, študoval Božie slovo a pochopil celé evanjelium. Preto tak zdôrazňoval, že on to nedostal od nejakého človeka, ale že to dostal od Krista a od nebeského Otca. A keď prišiel po tých 3 rokoch za apoštolom Petrom do Jeruzalema a 15 dní sa s ním bol v kontakte, tak určite sa rozprávali, kto čo pochopil, kto ako pochopil to evanjelium a
a oni sa určite zjednotili. To, čo Kristus učil 3,5 roka apoštolov, to Pavol zasa tiež za 3 roky poznal svojim vlastným štúdiom pod vedením Ducha Božieho a obidve tie skupiny, aj Pavol, aj apoštoli, prišli k rovnakému poznaniu evanjelia. Ale aj Pavol to mal od Krista, tak ako to mali tí 12 apoštoli od Krista. 14 rokov potom, čo sa raz stretol s apoštolom Petrom, 14 rokov potom samostatne fungoval apoštol Pavol v Sýrii a v Cilícii. A počas tých 14 rokoch Pavol vlastne robí tie svoje 3 misijné cesty, kde chodí, cestuje z toho Blízkeho východu až do Európy, až do Ríma, zakladá zbory a zasa po dlhom čase sa znova stretne s apoštolmi. Ale 14 rokov pracuje akoby samostatne. Má pomocníka, hej, a potom po 14 rokoch sa opäť dostane do Jeruzalema, kde sa potom znova stretol s apoštolmi. Taká to bola tá cesta toho apoštola Pavla a preto on vysvetľuje, že ja som to evanjelium dostal od Ježiša Krista, od nebeského Otca. Iba s Petrom bol raz 15 dní, možno si to iba tak porovnali, kto ako čomu chápe. Verím, že niečo pochopil apoštol Pavel ešte keď sa rozprával s Petrom, ale verím, že aj Peter niečo pochopil z toho, čo Kristus zjavil Pavlovi. Raz sa aj stalo, budeme to potom ďalej čítať, že Peter to ako si nie moc dobre pochopil, v 2. kapitole to budeme čítať, pretože tie obrady židovské, keď bol s kresťanmi zo Židov, tak hovoril, áno, pohania musia tie židovské obrady dodržiavať. A keď bol s kresťanmi z pohanstva, tak hovoril, nie, pohania nemusia dodržiavať. Keď toto Pavol videl, tak Petra napomenul verejne pred cirkvou, aj keď Pavol mal vysoké mienenie o apoštoloch, ktorí doslovne fyzicky chodili s Ježišom Kristom, ale bol si vedomý, že aj s ním bol Ježiš Kristus a že mu ukázal pravdy a bol ochotný a schopný napomenúť aj takého giganta, akým bol apoštol Peter v prvotnej cirkvi. A Pavol vedel, že má pravdu. Takto sa Pavol v 1. kapitole prezentuje, ukazuje, že áno, aj on prijal apoštolstvo, on poznal to isté evanjelium, ktoré poznali učeníci od Ježiša, aj on to má od Ježiša, ale on dostal úlohu hlásať evanjelium pohanom a apoštol Peter a ešte ďalší apoštoli zasa Židom. A v 2. kapitole tam budeme potom čítať, že apoštoli potvrdili to, že Pavol je tiež apoštol a že ho Pán Boh povolal, aby bol apoštolom pohanov. Čiže tí apoštoli, ktorí boli s Ježišom Kristom, to potvrdili. Čiže je to akési razítko, hej, aj keď by sme chceli z tej ľudskej stránky, ale Pavol hovorí, nie, ja som toto poslanie dostal od Ježiša Krista. Máte vy nejakú ešte otázku, myšlienku k tejto 1. kapitole? Je to úvodná, ktorá nás uvádza do problematiky, aby sme potom dobre rozumeli tomu, čo budeme v 2. kapitole rozoberať. A v 2. kapitole aj tak nejak troška lepšie pochopíme, že o aký problém tam išlo a v 3. kapitole potom ešte viac, pretože v 3. kapitole Pavol hovorí Galatianom, píše, kto vám počaril, nerozumní Galatiania? Veď vám bol pred očami vyobrázený Ježiš Kristus ukrižovaný. Len by som sa chcel od vás dovedieť, či ste ducha prijali zo skutkov zákona, alebo tým, že ste počúvali posolstvo viery.
a tak ďalej a tak ďalej. Čiže v 3. kapitole im už akoby čistí trocha žalúdok a nazýva ich nerozumní Galáťania. Ale dnes sme si teda spravili len ten úvod. No, Maruška sa niečo pýta? Chcela by som poukázať na to, že napriek tomu, že apoštol Pavol bol nesmierne vzdelaný, hej, v Gamalielovej škole, proste to znamená, že on určite mal starý zákon v maličku a na druhej strane 3 roky sa mu venoval Pán, hej, že nečudo, že potom z toho Pavla sa stáva obor kresťanstva, hej, a že nie nad neho. To tak ako si tým obyčajnému apoštolovi rybárovi muselo stačiť 3,5 roka, hej. Tak tu máme Pavla, ktorý má ešte akoby naviac a stále sa vzdeláva. To je aj pre nás také poučenie, že aj my máme stále čo vzdelávať sa, poznávať Pána. Áno, ale zároveň je tu zdôraznená alebo ukázaná aj tá myšlienka, že nemusíme chodiť akoby fyzicky osobne s Ježišom Kristom, ako to mali tí učeníci, ale Pavol je príkladom, že on bol takisto učeník Ježiša Krista, takisto apoštol Ježiša Krista, hoci s ním fyzicky nežil, ale žil s ním duchovne, cez Božie slovo, cez Božieho ducha. A Pavol je takým vzorom pre nás, pretože my sme nemali možnosť fyzicky chodiť 3,5 roka s Ježišom. Ale máme možnosť, tak ako apoštol Pavol, chodiť s ním cez Božie slovo. A to máme možnosť. To aj verím, že robíme. A môžeme byť rovnako apoštolmi, ako bol, alebo nejaký iný dar môžeme mať a byť služobníkmi Ježiša Krista, ako boli aj tí 12 učeníci. Takže Pavol je takým vzorom, že kľudne môžeš byť učeník, aj keď si s ním fyzicky nechodil. No, Zuzka sa hlási. Prepáč, ja trošku teraz tak nie o Pavlovi, ale je tam výraz prekliatý, hej? Sme dneska brali. Ako vtedy sa mohlo preklínať a dnes sa nemá preklínať, nerozumiem tomu. Prečo vtedy ako preklínali a teraz ako nemáme preklínať? Nie, toto je iný kontext zmyslu preklínať. My, keď tu ľudia sa preklínajú navzájom, tak kvôli čomu sa preklínajú? No niekto niekomu ublíži, nadá mu, alebo mu ukradne niečo, alebo mu nejak ublíži a majú medzi sebou ľudské pletky a ten človek mu povie, nech si prekliatý. Hej? To nemá nič spoločné ani s Bohom, ani s Bibliou, ani s ničím, ani s pravdou. Proste to sú ľudské nenávistné pletky a takto sa potom ľudia preklínajú. Hej? Čo je samozrejme satanské a diablovo dielo, keď sa ľudia preklínajú. Ale tuto je to v zmysle, že niekto kazí Božie dielo a môže ho tak pokaziť, že tí ľudia, ktorí tomu uveria, stratia večný život a prídu o večný život. Tu nejde o ľudské pletky nejaké, hej? Tu ide o to, že niekto tu kazí Božie dielo. Cestu spasenia zatarasuje nejakými bludmi ľuďom a tí ľudia môžu prísť o večný život. Tak ten človek, samozrejme, že v zmysle prekliatý, tu nejde o to, že vyslovíš to slovo a už si zlý pred Bohom, hej? Že sa to môže. To slovo prekliatý je nesúhlas. To nie je, že ten človek, že ten Pavol hovorí, že proste na teba nech príde Satan a nech ťa proste zničí a nech prídeš o večný život. Pavol to nemyslí v tomto zmysle, lebo aj taký človek, ktorý je v bludoch, sa môže obrátiť, veď sa to deje predsa.
Hej. Pavol to zažíval x-krát, že ľudia, ktorí boli v blúdoch, ktorí sa venovali čarodejníctvu a tak ďalej, nakoniec uverili v Ježiša Krista. To je taký výraz, ako keď Biblia povie, keď Pán Boh povie, Jákoba som miloval a Ezaua som nenávidel. No čo, Boh má nenávisť k ľuďom? Nenávisť je prejav výrazom nesúhlasu. Proste Pán Boh nesúhlasil s tým, ako Ezau fungoval, ako Ezau myslel, ako Ezau žil. Ale ako Jakob myslel a Jakob žil, to áno. To bolo v súlade s Pánom Bohom. Ale tie výrazy sú také, sú staré a keď sa doslova preložia bez pochopenia kontextu, tak v slovenčine nám to takto špatne vyznie, hej, proste nenávisť, prekliatie, ale to je prejav nesúhlasu. To nie je túžba Pavla, aby ten človek stratil večný život, aby bol tak prekliatý. V tomto zmysle. No, dobre, tak prešla hodina. Ja vám ďakujem, že sme sa tu 16 ľudí stretlo. Môžete pozývať ďalších ľudí na toto štúdium, pretože bude dôležité, pretože toto štúdium nám bude odkrývať znova tú cestu, tú pravú cestu spasenia, ktorá nás, keď ju správne pochopíme, keď túto pravdu správne pochopíte, tak táto pravda vás vyslobodí. Táto pravda vyslobodzuje. Nie nejaké také drobné veci, ale pravda o spasení, keď ju poznáte, tak vás vyslobodí. A keď budete slobodní, bude cez vás prúdiť Božia moc na druhých ľudí. Budete potrubím Božej moci. Ak nebudete slobodní vnútorne, tak Božia moc cez vás nebude pôsobiť na druhých ľudí. Preto je to tak veľmi dôležité. Preto pozvite svojich kamarátov, kamarátky, kľudne pošlite im tento link, postarajte sa o to, aby na to nezabudli a pozvite ich.